5. júla sme si pripomenuli sviatok svätého Cyrila a Metoda, vierozvescov, ktorých vplyv na celú strednú Európu je viditeľný dodnes a ich liturgia sa používa v takmer nezmenenej forme v mnohých krajinách. V našom kraji sme si ich uctili na Beckovskom hrade. Sa nám podarilo zorganizovať po nejakom väčšom úsilí a niekoľkých rokoch a pokusoch ekumenickú bohoslužbu, kedy bude zároveň evanjelický pán farár a katolícky, alebo teda zástupca rádu františkánov. Ako oni sami povedali, robiť duchovný program pre občanov. Som rád, že sa to podarilo. Myšlienka skrsla tak možno 2 mesiace dozadu, kedy sme s pátrom Jozefom nadhodili túto tému. Evanjelický pán farár tiež súhlasil a som teda veľmi rád, že konečne sa toto podarilo zorganizovať. Okrem svätej omše mali návštevníci hradu možnosť vidieť starú slovanskú kultúru. Na tomto dni... Čo sa týka spolupráce, tak viac menej samotný ten motív sme si vymysleli priamo u nás, ale oslovili sme na spoluprácu františkánov, potom evanjelickú cirkev a ďalej sme tu mali napríklad šermiarov, ktorí predstavovali teda Slovanov. A zastrešoval to klub Vres z Piešťan, je to skôr ľukostrelecký klub, ale robia teda aj toto obdobie a zamerané na Slovanov. Veríme v jedného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho. Ja som dnes spomínal, že my si niekedy neuvedomujeme, čo sa týka viery, že okolité národy, všetci okolo nás prijímali vieru niekedy 100, 150, 200 rokov neskôr. My sme tu unikát, Česi po nás prijali asi 15 rokov neskôr, to bolo najskôr. Výnimočné v živote Cyrila Metoda, že ten národ to počul v svojom rodnom jazyku a rozumel tomu. Takže preto je to, ja hovorím, niečo výnimočné. My, čo sa týka katolíkov, sme predbehli Vatikánsky koncil, druhý Vatikánsky koncil o 1000 rokov. Áno, bohoslúžba sa slúžila už v jazyku ľudu, čo bolo nemysliteľné. Vtedy sa to slúžilo v latinčine, gréčtine alebo hebrejčine, sa čítali texty. Tu začína vlastne história aj slovanského národa. Národ je vtedy, keď má jazyk a písomníctvo. Áno. Čiže boli tu ľudia, ale tu nás zjednotil naraz jazyk a je tu to písané slovo. Toto je obrovské bohatstvo, ja hovorím, my si to neuvedomujeme. Rímska ríša, viete, stojí na legende Romulus a Remus, napríklad, áno. No to je rozprávka, legenda, ale náš národ stojí na postavách svetcov, na skutočných nejakých osobnostiach, nie na legende. Budúci týždeň čaká návštevníkov Beckovského hradu medový víkend s množstvom včeliarov a predstaví sa i reedícia nulových eurobankoviek. Radovan Masár, Televízia Pohoda.